Zdravím vás pri svojom ďalšom videu. Tentokrát som si pre vás pripravil najdesivejšiu psychiatrickú liečebňu Penhand. Psychiatrické ústavy boli v minulom storočí miesta, z ktorých sa duševne chorí ľudia vo väčšine prípadov už nikdy nevrátili späť do bežného života, keďže psychiatria ako vedný odbor bola ešte v plienkach. Na pacientov sa skúšali rôzne netestované lieky, zvlášť terapie a nepredstaviteľné psychiatrické metódy, ktoré prinášali duševne chorým ešte väčšie utrpenie. Veľa z týchto liečební sa muselo počase zatvoriť, no duše niektorých pacientov tam podľa viacerých svedkov stále zostali. Takže si spravte pohodlie a poďme na toto desivé video. Podľa mnohých amerických historikov bola psychiatrická liečebňa Penhand v mestečku Spring City v Pensylvánii jedna z najhorších v celých Spojených štátoch amerických. Založená bola v roku 1903 a pacientmi v tejto desivej liečebni boli prevažne deti, o čom svedčí aj priľahlý cintorín, kde boli mŕtvé telíčka pochovávané. V liečebni sa dodnes ukazujú prízraky malých detí, čo potvrdili viacerí svedkovia, medzi ktorými sú aj bývalí zamestnanci liečebne, ako aj lovci duchov. Súčasný majiteľ celého komplexu, Richard Checkey, hovorí o tom, že v liečebni často stretáva malé svetlovlasé dievčatko v bielých šatách, ktoré na neho úplne pozerá a v jej blízkosti je cítiť veľmi silnú negatívnu energiu. Malé dievčatko videli aj viacerí lovci duchov, ktorí do Penhurstu zavítali a podľa ich slov majú pred touto liečebňou veľký rešpekt. Celý komplex je dodnes strážený a členovia bezpečnostnej služby hovoria o tom, že v oknách vydávajú ľudí, ktorí pozerajú z okien budovy Quaker. Za každým však, keď prídu dovnútra, nikto v budove nie je, no počuť hlasy, ktoré nikomu nepatria. Najdesivejším miestom v celom komplexe je budova zvaná Devín, ktorá slúžila ako ubytovňa pre malé deti. V budove bola umiestnená aj zubná ordinácia, ktorá však neslúžila na lekárske účely. Malým pacientom, ktorí pohrízli nemocničných opatrovateľov, boli násilne vytrhávané zuby. Väčšina detí v liečebni preto mala počas pobytu ústa bez zubov. V tejto nemocničnej časti je preto často počuť hlas, ktorý kričí: nemali žiadne zuby. Šokujúcu reportáž o liečebni s názvom Utrpenie malých detí urobil v roku 1968 americký novinár stanice NBC Bill Baldini. V roku 1977 bola na liečebňu podaná žaloba a vyšetrovacia komisia odhalila desivé zistenia. Celý komplex bol napokon v roku 1987 uzatvorený a dodnes z neho ide strach. Takže dúfam, že sa vám video ľúbilo a určite ho odmeňte lajkom, ak ste tu noví, nezabudnite dať odber.